Minulý rok som sa osobne spoznal s Martinom. Aby sa Martin dostal na jeho obľúbené šachové turnaje, jazdí v tomto aute. Vlastne vyzerá to takto. Mama drží Martina v stabilizovanej polohe. Dosť nebezpečné, nemyslíte? A toto je Edo, Martinov otec. Jak je dobrý šachista? A je dobrý šachista. Porazí vás? Já už se vůbec nechytám. Jakoby hraje na aplikaci, ale hraje s různými šachisty po světě a teď se hodně zlepšilo. Takže dřív jsem třeba jednou za čas jako měl možnost vyhrát a teď už to už ne. Už vás nenechá. Ne. Aby sa Martin mohol bezpečne presúvať, Edo založil pre Martina pred rokom zbierku na toto nové auto. A dobrá správa je, že autíčko už dorazilo aj do Brna, kde si ho môžu vyzdvihnúť. Má to však jeden háčik. Peniaze. Nové stojí totižto 52 tisíc. Edovi sa podarilo získať cez štátny príspevok 8 tisíc, cez nadáciu Život detem 32 tisíc 600 a dokonca vybavil aj štátnu dotáciu na DPH vo výške 4 tisíc. Stále nám však chýba 7400 eur. Pomôžme Martinovi a Edovi spraviť ten pomyselný posledný krok, aby aj oni mohli bezpečne cestovať a prispejme na transparentný účet nadácie Život detem, ktorý nájdete v popise tohto videa. Variabilný symbol 13 13. Veľké ďakujem, aj keď tento post napríklad iba prezdielate. PS, aby som nezabudol, Martin príde na začiatku augusta aj do Bratislavy na najväčší bratislavský šachový festival a ja verím, že s novým autom.